S týmto v mysli môžeme teraz začať vidieť, čo Duch Boží v tomto tiatírskom beku vyjasňuje. Tuto je. Achab sa oženil s Jezabelou a urobil to ako politický manéver, aby posilnil svoje kráľovstvo a zabezpečil ho. To je presne to, čo urobila cirkev, keď sa vydala za Konštantína. Oni sa obaja zišli z politických dôvodov, hoci tomu dali duchovný výzor. No nikto ma nepresvedčí o tom, že Konštantín bol kresťanom. Bol pohanom s niečím, čo vyzeralo ako kresťanské ozdoby. Namaloval na vojenské štíty biele kríže. Bol tvorcom rádu rytieri Kolumbu. Na vežu kostola svätej Sofie dal kríž, čím započal tradíciu. Bola to Konštantínova myšlienka zhromaždiť všetkých dohromady. Pohanov, formálnych kresťanov a pravých kresťanov. A nejaký čas to vyzeralo, ako by mal úspech, lebo praví veriaci prišli, aby videli, či by mohli priviesť späť tých, ktorí boli unášaní preč od slova. Keď uvideli, že ich nemohli priviesť späť do pravdy, boli nútení otrhnúť sa od toho politického tela. Potom, keď to urobili, boli nazvaní kacírmi, sektármi a boli prenasledovaní. Dovolte, aby som rovno tu povedal, že práve tá istá vec sa deje práve teraz. Všetci ľudia sa zhromažďujú. Píšu Bibliu, ktorá bude vyhovovať každému, či je to Žid, katolík alebo protestant. Majú svoj vlastný nicejský koncil, ale nazývajú ho ekumenickým koncilom. A viete, proti komu všetky tieto organizácie bojujú? Oni bojujú proti pravým letničným. Nemyslím organizáciu, ktorá sa nazýva letničný. Mám na mysli tých, ktorí sú letniční, pretože sú naplnení Duchom Svätým a majú znamenia a dary vo svojom strede, pretože chodia v pravde. Keď sa Achab oženil z Jezabelu z politických dôvodov, predal svoje právo prvorodenstva. Ak sa pridáš k nejakej organizácii, predáš svoje právo prvorodenstva. Brat, či tomu chceš veriť alebo nie? Každá protestantská skupina, ktorá kedy vyšla a potom sa vrátila, predala svoje právo prvorodenstva. A ak predáte svoje právo prvorodenstva, ste práve takí ako Ezau. Môžete plakať a činiť pokánie, koľko chcete, ale nič vám to nepomôže. Je len jedna vec, ktorú môžete urobiť, a to je: vyjdite z nej, ľudia môj, a prestaňte sa podieľať na jej hriechoch. No ak si nemyslíte, že mám pravdu, len odpovedzte na túto jednu otázku. Môže mi ktokoľvek žijúci povedať, ktorá cirkev alebo ktoré hnutie od Boha malo kedy prebudenie a vrátilo sa späť po tom, čo išli do organizácie a stali sa denomináciou? Čítajte svoje dejiny. Nemôžete nájsť žiadnu, dokonca ani jednu. Bola to pre Izrael polnočná hodina, keď sa spojil so svetom a zanechal to duchovné kvôli politike. Bola to polnočná hodina v Niceji, kedy cirkev urobila tú istú vec. Je to polnočná hodina teraz, keď sa cirkvi spolu zhromažďujú. No, keď sa Achab oženil s Jezabelou, dovolili jej vziať štátne peniaze a vybudovať dva obrovské domy uctievania Aštarty a Bála. Ten, ktorý bol vybudovaný pre Bála, bol dostatočne veľký na to, aby tam mohol prísť celý Izrael a uctievať. A keď sa Konštantín a cirkev zosobášili, dal im kostoly, postavil oltáre a obrazy a zorganizoval hierarchiu, ktorá sa už vtedy formovala. Keď mala Jezabel za sebou moc štátu, vnútila ľudu svoje náboženstvo a povraždila prorokov a kňazov božích. Bolo to tak zlé, že Eliáš, posol na svoj deň, si myslel, že je jediný, ktorý zostal. Ale Boh mal ďalších 7 000, ktorí nesklonili kolená pred Bálom. A práve teraz, tam, v tých denomináciách baptistov, metodistov, presbyteriánov a tak ďalej, sú niektorí, ktorí výjdu a navrátia sa k Bohu. Chcem, aby ste vedeli, že nie som teraz, ani som nikdy nebol proti ľuďom. Je to denominácia, systém organizácie, proti ktorému som. Musím byť proti tomu, lebo Boh to nenávidí. Nuž, zastavme sa tu len na chvíľu a zopakujme si to, čo sme ukázali o uctievaní v Tiatíre. Povedal som, že uctievali Apola, ktorý bol bohom slnka, zároveň s cisárom. No tento Apolo bol nazývaný odvracač zla. On odvrátil od ľudí zlo. Žehnal ich a bol im skutočným bohom. Mal ľudí učiť. Vyučoval ich o uctievaní a chrámových obradoch, službách bohom, o obetiach, smrti a živote po smrti. Robil to prostredníctvom prorokyne, ktorá sedela v extáze na trojnohej stolici. Ho, vidíte to? Tu je tá prorokyňa nazvaná Jezabel a vyučuje ľud. A jej učenie zvádza služobníkov božích a spôsobuje, že sa dopúšťajú smilstva. No smilstvo znamená modloslužba. To je jeho duchovný význam. Je to nezákonný zväzok. Achabov zväzok a Konštantínov zväzok boli oba nezákonné. Obaja páchali duchovné smilstvo. Každý smilník skončí v ohnivom jazere. Boh tak povedal. Takže učenie katolíckej cirkvi,
Cirkev je ženského rodu, je to žena. Popiera slovo Božie. Pápež, ktorý je doslovne Apollo v modernej verzii, učil ľud spájať sa s modlami. Rímska cirkev sa teraz pre ľudí stala falošnou prorokyňou, pretože vzala od nich preč slovo Pánovo a ustanovila svoje vlastné myšlienky o tom, čo dáva odpustenie hriechov, čo prináša požehnanie Božie, a kňazi išli tak ďaleko, že kategoricky vyhlasujú, že majú moc nielen v živote, ale i v smrti. Na vlastnú pesť učia, že existuje očistec, ale nemôžete to nájsť v slove. Učia, že modlitby, omše a peniaze vás dostanú von z očistca a do neba. Celý systém, ktorý je postavený na tom učení, je falošný. Neleží na bezpečnom základe zjavenia Boha v jeho slove, ale leží na pohyblivom, klesajúcom piesku svojich vlastných diabolských klamstiev. Cirkev vyšla z organizácie rovno do denominácie, a teda k falošnému učeniu. To je pravda. Rímski katolíci neveria, že Boh je vo svojom slove. Neveru. Keby tomu verili, museli by činiť pokánie a vrátiť sa, ale oni hovoria, že Boh je vo svojej cirkvi. To by z Biblie urobilo históriu katolíckej cirkvi. To nie je tak. Pozrite sa, čo urobili len so samotným vodným krstom. Odstránili z neho to, čo ho robí kresťanským krstom, a urobili z neho pohanský s titulmi. Dovolte mi, aby som vám povedal o jednej skúsenosti, ktorú som mal s katolíckym kňazom. Jedno dievča, ktoré som kedysi pokrstil, sa stalo katolíčkou, tak ten kňaz ma chcel kvôli nej vypočuť. Pýtal sa, aký druh krstu mala. Povedal som mu, že som ju pokrstil kresťanským krstom, ktorý je podľa môjho vedomia tým jediným druhom. Pochoval som ju vo vode v meno Pána Ježiša Krista. Kňaz poznamenal, že katolícka cirkev to kedysi robila. I hneď som sa ho opýtal, kedy to katolícka cirkev robila, lebo som čítal ich dejiny a nemohol som nájsť to, čo povedal. Povedal mi, že je to v Biblii a že Ježiš zorganizoval katolícku cirkev. Opýtal som sa ho, či si myslí, že Peter bol skutočne prvým pápežom. Dôrazne povedal, že bol. Opýtal som sa ho, či sú omše hovorené v latinčine preto, aby bolo zaistené, že sú správne a nikdy sa nezmenia. Povedal, že je to pravda. Povedal som mu, že si myslím, že zabludili veľmi ďaleko od toho, čo mali na začiatku. Dal som mu na vedomie, že ak katolícka cirkev skutočne verí knihe skutkov, potom som starodávnym katolíkom. Povedal mi, že Biblia je kronikou katolíckej cirkvi a že Boh je v cirkvi. Nesúhlasil som s ním, lebo Boh je vo svojom slove. Nech je Boh pravdivý, ale každý človek lúhar. Ak uberiete alebo pridáte do tej knihy, Boh zasľúbil, že pridá rán tým, ktorí pridávajú, a vezme ich diel z knihy života, ak sa z nej opovážia odobrať. Zjavenie 22:18-19. Dovolte, aby som vám len ukázal, ako rímskokatolícka cirkev verí, že Boh je v cirkvi namiesto v slove. Tu je citát z denníka pápeža Jána 23. Moja skúsenosť počas týchto 3 rokov môjho pápežstva, odkedy som v strachu a trasení prijal túto službu v čistej poslušnosti vôli Pánovej, vyslovenej mi skrze posvetené kolegium kardinálov v konkláve, vydáva svedectvo o tomto výroku a je pre mňa hnacím a trvalým dôvodom byť voči tomu verný, absolútne veriť Bohu vo všetkom, čo sa týka prítomnosti, a v dokonalom pokoji, čo sa týka budúcnosti. Tento pápež prehlasuje, že Boh hovoril skrze cirkev, zjavujúc svoju vôľu. Aké falošné. Boh je vo svojom slove a hovorí skrze slovo, zjavujúc svoju vôľu. Takisto vyhlásil, že položil absolútnu dôveru v ľudské slovo, a preto ho poslúcha spokojom. Znie to tak krásne, ale je to tak falošné. Práve ako prekrúcanie v záhrade Eden. No poďme tu do zjavenia 17 a uvidíme túto ženu, cirkev, ktorá žije na falošných proroctvách a nie na slove Božom. V prvom verši ju Boh nazýva veľkou neviestkou. Prečo je neviestkou? Pretože je v modloslužbe. Dohnala ľudí do tej istej veci. Aký je liek na modloslužbu? Slovo Božie. Tak táto žena je neviestkou, pretože opustila slovo. Tam sedí na mnohých vodách, čo znamená zástupy ľudí. Toto musí byť, samozrejme, falošná cirkev, lebo cirkev Božia je malá. Málo ich bude, ktorí to nájdu. Všimnite si, aká je v očiach Božích. Je jedno, ako krásne vyzerá pre ľudí a ako filozoficky znie. Ona je špinavo opitá vo svojich smilstvách. Teraz je opitá krvou mučeníkov. Práve ako Jezabel, ktorá zabila prorokov a kňazov a zničila Boží ľud, ktorý sa nesklonil a neúctieval Bála. A to je presne to, čo urobila katolícka cirkev. Zabila tých, ktorí sa nesklonili pod pápežskú vládu. Tí, ktorí chceli slovo Božie namiesto ľudských slov, boli usmrtení, obyčajne krutými metodami.
ale táto cirkev, ktorá usmrcovala, bola sama mŕtva a nevedela o tom. Čas k pokániu. Zjavenie 2.21. A dal som jej čas, aby učinila pokánie zo svojho smilstva, ale neučinila pokánia. Viete, že táto cirkev bola vlastne ešte horšia ako Achab? Viete, že on nejaký čas činil pokánie a chodil krotko pred Bohom? To nemôžete povedať o rímskokatolíckej cirkvi. Neveru, nikdy nečinila pokánie, ale tvrdohlavo ničila všetkých tých, ktorí sa pokúšali dopomôcť jej k pokániu. To je história. No Boh neustále vzbudzoval nielen poslov pre každý vek, ale aj skvelých pomocníkov pre tých poslov. Každému veku dal niekoľko skvelých mužov Božích a oni robili všetko, čo mohli, aby priviedli cirkev späť k Bohu. Boh jej rozhodne dal príležitosť a pomoc, aby mohla činiť pokánie. Činila niekedy pokánie a dokázala to potom skrze ovocie? Neveru. Nikdy to nečinila a nikdy to neučiní. Je opitá. Stratila svoje zmysly pre duchovné veci. No nebuďte zmetení a nezačnite si myslieť, že cirkev Ríma činila pokánie zo svojho vyvražďovania svätých preto, že sa pokúša spojiť s protestantmi tým, že včlenuje svoje vyznania do protestantských vyznaní. Ani jedenkrát sa neospravedlnila a nepriznala, že svojim hromadným vraždením konala prevrátenie. A nikdy to ani neurobi. A je jedno, akou pokojnou a milou sa v tomto konkrétnom čase javí, predsa sa pozdvihne, aby zabíjala, lebo vražda leží v jej zlom a nekajúcom srdci. Vynesený rozsudok proti neviestke. Zjavenie 2.22-23. Hľa, ja ju hodím na ležisko i tých, ktorí cudzoložia s ňou, do veľkého súženia, keď neučinia pokáňa zo svojich skutkov. I jej deti pobijem smrťou a zvedia všetky zbory, že ja som, ktorý spýtujem ladviny a srdcia a dám vám jednému každému podľa vašich skutkov. Čo? Táto žena má deti? Ona, neviestka? Ak je to tak, že svojej prostitúcie mala deti, potom musí byť spálená ohňom, ako povedalo slovo. To je úplná pravda. To je jej koniec, lebo bude spálená ohňom. Jej koniec je ohnivé jazero. Ale zastavte sa a premýšľajte chvíľu o týchto deťoch. Žena je tá, z ktorej sa rodia deti. Je zrejmé, že táto žena mala deti, ktoré z nej vyšli, ale robili to isté, čo ona. Ukážte mi jednu cirkev, ktorá kedy vyšla z organizácie a nevrátila sa do nej späť. Nie je ani jedna, ani jedna. Luteráni vyšli a potom sa znovu zorganizovali a dnes idú ruka v ruke s týmto ekumenickým hnutím. Metodisti vyšli a znovu sa zorganizovali. Letniční vyšli a znovu sa zorganizovali. Bude ešte jedna skupina, ktorá vyjde a chvála Bohu, tí sa už nezorganizujú, pretože poznajú pravdu. Tá skupina bude nevestou posledného dňa. Je tu teda povedané, že táto neviestka mala deti. No čo oni boli? Boli to céry, lebo to boli cirkvi práve tak ako ona. No tu je jeden veľmi zaujímavý bod. Jezabel a Achab mali céru. Tá céra sa vydala za Jehoráma, syna Jozafata, a v 2. kráľov 8.18 sa hovorí, že Jehorám chodil po cestách svojho svokra. Touto svadbou vošiel rovno do modloslužby. Priviedol bohabojného a bohauctievajúceho Júdu do modloslužby. To je presne to, čo urobili všetky tieto cérske cirkvi, ako som vám už povedal. Začínajú v pravde a vydajú sa do organizácie a opúšťajú slovo kvôli tradícii, vyznaniam a tak ďalej. Dovolte mi, aby som toto objasnil. V Židom 13.7 sa hovorí: Poslúchajte tých, ktorí nad vami panujú, ktorí vám hovorili slovo Božie. Je to slovo, ktoré nad nami panuje, nie ľudia. Nuž, muž ako manžel je hlavou ženy. On nad ňou panuje. Ale cirkev je tiež ženou a jej vládcom je slovo. Ježiš je to slovo. Ak ona odmieta slovo a príjma akúkoľvek inú vrchnosť, je cudzoložnicou. No menujte mi aspoň jednu cirkev, ktorá sa nevzdala slova kvôli tradíciám a vyznaniam. Oni sú všetky cudzoložnice, ako matka, tak ich dcéra. Aké bude potrestanie neviestky a jej detí? Nuž bude dvojaké. Poprvé, on povedal, uvrhnem ju na ležisko. Podľa poslednej časti verša 22 to bude ležisko súženia alebo veľké súženie. To je presne to, čo Ježiš povedal v Matúšovi 25.1-13. Bolo 10 panien, 5 bolo múdrych a 5 bláznivých. 5 múdrych malo olej, duch svätý, ale ostatných 5 nemalo. Keď zaznel krik, hľa, ženich prichádza. 5 bláznivých muselo bežať, aby hľadalo olej, zatiaľ čo 5 múdrych panien vošlo na svadbu.
Tých 5, ktoré zostali vonku, bolo zanechaných do veľkého súženia. To je to, čo sa stane so všetkými, ktorí nepôjdu do vytrhnutia. To je to, čo príde na neviestku a jej céry. Po druhé hovorí, že ich zabije smrťou, alebo ako hovorí doslovný preklad, nech sú usmrtení smrťou. Toto je zvláštna výpoveď. Mohli by sme povedať, nech je človek usmrtený obesením alebo na elektrickom kresle alebo nejakým iným spôsobom. Ale toto hovorí, nech sú usmrtení smrťou. Samotná smrť je príčinou ich smrti. Chcel by som, aby ste toto jasne videli, tak vezmem znovu našu ilustráciu dcery Jezabel, ktorá sa vydala do domu Júdovho a tým ho priviedla rovno do modloslužby a spôsobila, že Boh vydal Júdu na smrť. To je to, čo urobil i Balám. Tak tu bola Jezabel so svojím pohanstvom. Tam je Júda, správne uctievajúci Boha a žijúci pod slovom. Tak Jezabel vydáva svoju dceru za Jehoráma. V tom okamihu, ako sa to stalo, Jehorám spôsobuje, že ľudia sa stávajú modloslúžobníkmi. V tom okamihu, ako sa konala tá svadba, bol Júda mŕtvý. Dovnútra vošla duchovná smrť. V tom okamihu, ako sa prvá cirkev Ríma zorganizovala, zomrela. V tom okamihu, ako sa luteráni zorganizovali, vošla smrť a oni zomreli. Letniční prišli ako poslední a zorganizovali sa. Duch ich opustil, hoci tomu neveria. Ale on ich opustil. Tá svadba priniesla smrť. Potom prišlo svetlo o jednote božstva. Oni sa zorganizovali a takisto zomreli. Potom, keď v roku 1933 spadol oheň nad riekou Ohio, uzdravovacie prebudenie zachvátilo svet, ale nikdy neprišlo skrze nejakú organizáciu. Boh minul letničné skupiny, minul organizáciu a to, čo bude robiť v budúcnosti, bude takisto mimo organizácie. Boh nemôže pôsobiť skrze mŕtvych. Môže konať len skrze živé údy. Tie živé údy sú mimo Babylonu. Tak vidíte, smrť alebo organizácia prišla a cirkev zomrela. Alebo aby sme to urobili jasnejším, smrť sa usídlila tam, kde krátko predtým vládol iba život. Tak ako pôvodná Eva priniesla do ľudstva smrť, tak i teraz organizácia priniesla smrť, lebo organizácia je produktom dvoch ničiteľov, nikolaitizmu a balámizmu, propagovaných prorokyňou Jezabel. No Eva mala byť spálená spolu s hadom za ich strašný čin. Ale Adam zasiahol a rýchlo ju vzal k sebe, takže bola zachránená. Ale keď toto satanské náboženstvo dobehne celú cestu vekov, nebude nikoho, kto by zasiahol a ona bude spálená so svojím zvodcom, lebo neviestka a jej deti a Antikrist a Satan nájdu všetci svoje miesta v ohnivom jazere. Práve tu vidíte, smrť alebo organizácia prišla a cirkev zomrela. Alebo aby sme to urobili jasnejším, smrť sa usídlila tam, kde krátko predtým vládol iba život. Tak ako pôvodná Eva priniesla do ľudstva smrť, tak i teraz organizácia priniesla smrť, lebo organizácia je produktom dvoch ničiteľov, nikolaitizmu a balámizmu, propagovaných prorokyňou Jezabel. No Eva mala byť spálená spolu s hadom za ich strašný čin. Ale Adam zasiahol a rýchlo ju vzal k sebe, takže bola zachránená. Ale keď toto satanské náboženstvo dobehne celú cestu vekov, nebude nikoho, kto by zasiahol a ona bude spálená so svojím zvodcom, lebo neviestka a jej deti a Antikrist a Satan nájdu všetci svoje miesta v ohnivom jazere. Práve tu sa sám predbehnem a možno by som to mal nechať na posolstvo posledného veku, ale vyzerá to, že sa to hodí práve teraz, pretože to tak jasne súvisí s organizáciou a s tým, čo sa skrze ňu stane. A chcem vás varovať. Zjavenie 13:1-18. A videl som vystupovať z mora šelmu, ktorá mala 7 hlav a 10 rohov a na svojich rohoch mala 10 diadémov a na svojich hlavách mená rúhania. A šelma, ktorú som videl, bola podobná pardovi a jej nohy boli ako nohy medveďa a jej ústa ako ústa lva. A drak jej dal svoju moc i svoj trón i veľkú právomoc. A videl som jednu z jej hlav ako doťatú na smrť, ale jej smrteľná rana bola uzdravená. A divila sa tomu celá zem, hľadiac za šelmou. A klaňali sa drakovi, ktorý dal šelme takú moc, a klaňali sa i šelme a hovorili, kto je podobný šelme a kto môže bojovať s ňou. A boli jej dané ústa, ktoré hovorili veľké veci a rúhania, a bola jej daná moc, aby trvala 42 mesiacov. A otvorila svoje ústa rúhať sa proti Bohu, rúhať sa jeho menu a jeho stánu i tým, ktorí stáňa na nebi. A dalo sa jej, aby bojovala so svätými a premohla ich. A dala sa jej moc nad každým pokolením a nad každým ľudom i jazykom i národom.
a budú sa jej kľaňať všetci, ktorí bývajú na zemi, ktorých mená nie sú zapísané v knihe života baránka, zabitého od založenia sveta. Ak má niekto uši, nech počuje. Ak vedie niekto do zajatia, pôjde do zajatia. Ak zabije niekto mečom, musí byť zabitý mečom. Tu je trpezlivosť a viera svätých. A videl som inú šelmu, vystupujúcu zo zeme, ktorá mala dva rohy, podobné baránkovým, ale hovorila ako drak. A vykonáva všetku moc prvej šelmy pred ňou a pôsobí, aby sa zem i tí, ktorí bývajú na nej, kláňali prvej šelme, ktorej to smrteľná rana bola uzdravená. A robí veľké divy, takže aj ohňu dáva zostupovať z neba na zem pred ľuďmi a zvodí tých, ktorí bývajú na zemi, pred divy, ktoré sú jej dané urobiť pred šelmou. A káže obyvateľom zeme, aby spravili obraz šelme, ktorá mala ranu od meča a ožila. A bolo jej dané, aby dala ducha obrazu šelmy, aby aj hovoril obraz šelmy, aj aby urobila to, aby všetci, ktorí by sa nekláňali obrazu šelmy, boli pobití. A pôsobí to, aby všetky, malým i veľkým, bohatým i chudobným, slobodným i sluhom, dali rité znamenie na ich pravú ruku alebo na ich čelo, a aby nikto nemohol ani kúpiť, ani predať, iba ten, kto má znamenie, alebo meno šelmy, alebo počet jej mena. Tu je múdrosť. Kto má nech spočíta číslo šelmy, lebo je to číslo človeka. A jej číslo je 666. Táto kapitola ukazuje moc rímskokatolíckej cirkvi a čo bude konať skrze organizáciu. Pamätajte, toto je falošná vinná réva. Hoci menuje meno pánovo, robí tak len v klamstve. Jej vodcovstvo nie je od pána, ale od satana. Na záver končí úplne stotožnená so šelmou. Neviestka, idúca na šarlátovej šelme, jasne ukazuje, že jej moc je boh násilia, satan, a nie náš boh, pán Ježiš Kristus. Vo verši 17 dôrazne ukazuje, že ona získa absolútnu kontrolu nad obchodom na zemi, lebo nikto nemôže kupovať alebo predávať okrem nej. Toto je potvrdené v zjavení 18:9-17, kde je ukázané jej spojenie s kráľmi, kniežatami, obchodníkmi, všetkými tými, ktorí majú dočinenia s Rímom a s obchodom. V zjavení 13:14 sa dozvedáme, že šelma rozširuje svoj vplyv skrze obraz, ktorý bol pre ňu urobený. Ten učinený obraz je celosvetový ekumenický koncil, kde sa zídu všetky organizované cirkvi s rímskymi katolíkmi. Oni to dokonca už teraz robia. Je celkom možné, že toto zjednotenie príde, aby bola zastavená moc komunizmu. Ale keďže komunizmus, práve tak ako Nabuchodonozor, bol vzbudený, aby spálil telo neviestky, bude Rím premožený a zničený. Všimnite si, že kamkoľvek išla rímska cirkev, tam nasledoval komunizmus. Musí to tak byť. A dovolte mi, aby som vás teraz varoval. Nemyslíte si, že komunizmus je vašim jediným nepriateľom. Neveru. Je ním tiež katolická cirkev a dokonca ešte viac. Teraz si prečítajme zjavenie 13:1-4 a porovnajme to so zjavením 12:1-5. Zjavenie 13:1-4. A videl som vystupovať z mora šelmu, ktorá mala 7 hlav a 10 rohov, a na svojich rohoch mala 10 diadémov, a na svojich hlavách mená rúhania. A šelma, ktorú som videl, bola podobná pardovi, a jej nohy boli ako nohy medveďa, a jej ústa ako ústa lva. A drak jej dal svoju moc i svoj trón i veľkú právomoc. A videl som jednu z jej hlav ako doťatú na smrť, ale jej smrteľná rana bola uzdravená. A divila sa tomu celá zem, hľadiac za šelmou. A kláňali sa drakovi, ktorý dal šelme takú moc, a kláňali sa i šelme a hovorili, kto je podobný šelme a kto môže bojovať s ňou. Zjavne 12:1-5. A ukázal sa veľký div na nebi, žena odiata slnkom, a mesiac bol pod jej nohami, a na jej hlave koruna 12 hviezd. A súc tehotná kričala v pôrodných bolestiach a trápila sa, majú sporodiť. A ukázal sa aj iný div na nebi. A hľa, veľký drak červený, ktorý mal 7 hlav a 10 rohov a na svojich hlavách mal 7 diadémov a jeho chvost vliekol tretinu nebeských hviezd a vrhol ich na zem. A drak sa postavil pred ženu, ktorá mala porodiť, aby keď porodí, hneď zožral jej dieťa. A porodila syna, chlapca, ktorý bude pásť všetky národy železným prútom a jej dieťa bolo vytrhnuté k Bohu a k jeho trónu. Satan a jeho satanské náboženstvo sú v oboch týchto zvieratách. V zjavení 14 šelma, ktorá bola smrteľne zranená, ale znovu ožila, je cisársky pohanský Rím, ktorý padol na nápor barbarov a tým stratil svoju dočasnú moc. Ale znovu ju získal v pápežskom Ríme. Vidíte to?
Národ, ktorý vládol tým, že drvil všetkých a ktorý sa stal najsilnejším impériom, aké sme kedy poznali, bol nakoniec zranený k smrti. Stratil svoju fyzickú moc, ako je ovládanie skrze armádu a tak ďalej. Ale za Konštantína sa navrátil k životu, lebo pápežský Rím prenikol do celého sveta a jeho moc je absolútna. Používa kráľov a obchodníkov a vo svojej smrteľne náboženskej a finančnej sile panuje ako bohyňa tohoto prítomného veku. Je tiež drakom, ktorý stál a čakal, aby mohol zožrať to chlapča. Herodes sa pokúsil usmrtiť pána Ježiša a nepodarilo sa mu to. Neskôr bol Ježiš rímskymi vojakmi ukrižovaný, ale teraz je vytrhnutý k trónu. Popri tom, čo som vám práve povedal, spomente si na Danielovo videnie. Posledná časť tej sochy, posledná svetová moc, bola v nohách. To bolo železo a hlina. Vidíte, železo je rímska ríša. Ale teraz to už nie je iba železo. Je do toho primiešaná hlina. Predsa je tam a určuje svetové záležitosti ako v demokratických národoch, tak i v tých diktátorských. Rímska cirkev je v každom národe. Je primiešaná do všetkého. Dovolte mi, aby som vám povedal ešte niečo o železe a hline. Pamätáte sa, ako Chruščov tlkol svojou topánkou o stôl v OSN? Nuž, bolo tam 5 východných a 5 západných štátov. Chruščov hovoril za východ a prezident Eisenhower za západ. V ruštine je Chruščov hlina a Eisenhower znamená železo. Dvaja hlavní vodcovia sveta, dva veľké palce na nohách zo železa a hliny, boli jeden vedľa druhého. Sme na konci toho všetkého. Vo verši 4 je otázka. Kto je schopný bojovať so šelmou? No teraz je vo svete niekoľko veľkých mien. Existuje niekoľko mocných národov, ale už v tomto okamihu Rím udáva tón. Pápež je na koni. A jeho moc bude vzrastať. Nikto proti tomu nemôže viesť vojnu. Verš 6. Pretože otvorila svoje ústa k rúhaniu. Učiac učenia, ktoré sú nariadeniami ľudí, vystatovační a vysokomyselní, milujúci zábavu, majúci formu pobožnosti, ale zapierajú jej moc. Rúhala sa menu Božiemu, meniac to meno na tituly a odmietajú zrobiť inak. Verš 7. Dalo sa jej bojovať so svätými. Prenasledovanie, smrť pravému veriacemu a to všetko v mene pánovom, aby meno Bože bolo preklinané, tak ako je to v Rusku v dôsledku toho, čo tam katolícke náboženstvo urobilo. Verš 8. A budú sa jej kľaňať všetci, ktorí bývajú na zemi. Všetci, ktorých mená nie sú zapísané v knihe života baránka zabitého od založenia sveta. Vďaka Bohu, že ovce ju nebudú uctievať. Všetci okrem tých vyvolených budú zvedení, ale oni nebudú zvedení, lebo počujú hlas pastiera a nasledujú ho. Tak teda, pozrite sa na toto, čo sme sa vám pokúšali ukázať. Toto semeno smrti, ktoré začalo v prvom veku, toto semeno organizácie vyrastlo na strom, v ktorom hniezdi každý nečistý vták. Napriek tomu, že si robí nárok, že je darcom života, je darcom smrti. Jej ovocie je smrť. Tí, ktorí majú na nej účasť, sú mŕtvi. Tento mocný svetový cirkevný systém, ktorý podvádza svet tým, že je v ňom fyzické i duchovné spasenie, zvádza a ničí dávy. Ale nie len, že je zosobnenou smrťou, ale táto mŕtva zdochlina bude sama usmrtená smrťou, ktorou je ohnivé jazero. Ho, keby si len ľudia mohli uvedomiť, aký bude ich koniec, keď dnes zostanú. Vidíte z nej, lebo prečo by ste mali zomrieť? Posledná výstraha. Zjavenie 2.23. I jej deti pobijem smrťou a zvedia všetky zbory, že ja som, ktorý spýtujem ladviny a srdcia a dám vám jednému každému podľa vašich skutkov. Boh sa díva na srdce. To sa nikdy nezmenilo a nikdy sa to nezmení. Tu, tak ako počas všetkých vekov, sú dve skupiny. Obe vyhlasujú, že ich zjavenie je od Boha a že ich vzťah je k Bohu. Ale pevný základ Boží stojí a má túto pečať. Pán zná tých, ktorí sú jeho. 2. Timoteovi 2.19. Pán spýtuje ladviny. Slovo spýtovať znamená stopovať alebo sledovať. Boh pátra po našich myšlienkach, ladviny. On vie, čo je v našich srdciach. On vidí naše skutky, ktoré sú jasným prejavom toho, čo v nás leží. Je to srdce, z ktorého vychádza buď spravodlivosť, alebo zloba. Naše motívy, naše úmysly, to všetko je mu známe, keď sleduje každú činnosť. A každý čin, každé slovo bude privedené na súd, keď budeme musieť vydať počet z našich životov. Pri tej falošnej vinnej réve nebolo žiadnej bázne Božej a draho za to zaplatia.
Nech všetci, ktorí menujú jeho meno, žijú tak, ako sa sluší na svätých. Mohli by sme podviesť ľudí, ale nikdy nemôžeme podviesť Pána. Zasľúbenie v tých temných dňoch. Zjavenie 2, 24 až 25. Ale vám hovorím aj ostatným v Tiatíro, všetkým, ktorí nemajú toho učenia a ktorí nepoznali hlbín satanových, ako hovoria, nevskladám na vás iného bremena, avšak čo máte, držte, dokiaľ neprídem. No skôr, ako vôjdeme do toho zasľúbenia, dovolte mi, aby som vám opäť ukázal, že cirkev, o ktorej duch hovorí v tejto knihe, má dve vinné révy, ktorých prepletené vetvy to celé tvoria. Ale vám hovorím aj ostatným v Tiatíroch, všetkým, ktorí nemajú tohoto učenia. Tuto je. On hovorí k dvom skupinám. Jedna má to učenie, druhá ho nemá. Tu sú, roztrúsené medzi národmi, každá so svojím učením, odporujúcim tomu druhému. Jedno je od Boha, poznajú z jeho hĺbky, to druhé je od Satana, poznajú z hĺbky Satana. Nevskladám na vás iného bremena. Slovo pre bremeno je váha alebo tlak. Tlak temných vekov bol buď podrobiť sa, alebo sa zlomiť. Skloniť sa, alebo zomrieť. Bola to inkvizícia, moc impéria, ktorá stála za satanským uctievaním. Zorganizujte sa, alebo zaplaťte svojim životom. Každý vek mal svoje tlaky. Napríklad veľkým bremenom posledného veku je tlak bohatstva, pohodlný život a nervové napätie vo veku komplexov, v ktorom, ako sa zdá, sa nedá žiť. Zdá sa, že tento štvrtý vek mal zreteľné bremeno. Spočívalo v tom postaviť sa proti Rímu a zastať sa slova dokonca až na smrť. Nepoznali hlbokosti satanových. Vyzerá to, ako by bol tento verš komentátormi vynechaný, pretože neboli schopní prísť na to, aké učenie alebo aké skúsenosti sú týmto výrokom myslené. Je vlastne jednoduché poznať, čo to znamená. Spoznajme najprv, čo je hlbokosť Božia a protiklad toho bude pravdivý pre hlbokosť satanovú. Efežanom 3, 16 až 19. Že by vám ráčil dať podľa bohatstva svojej slávy skrze svojho ducha, mocou zosilnieť na vnútornom človekovi, aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach, aby ste zakorenení v láske a pevne založení, dokonale vládali pochopiť so všetkými svätými, jaká je to šírka a dĺžka, hĺbka a výška, a poznať lásku Kristovu, ktorá prevyšuje rozum, aby ste boli naplnení vo všetku plnosť Božiu. No podľa týchto veršov, keď človek vo svojom živote zažije hlbokosť Božiu, je to skutočne osobné prežitie Ducha Božieho prebývajúceho v ňom a jeho myseľ je osvietená múdrosťou a poznaním Boha skrze jeho slovo. Ale hlbokosť satanova spočíva v tom, že sa to bude pokúšať zničiť. Tak ako vždy sa bude pokúšať nájsť náhradu za túto Božiu realitu. Ako to bude robiť? Zoberie preč poznanie pravdy Božej, zničí slovo tým, že predloží svoje vlastné. Naozaj Boh povedal? Potom on zastúpi osobného Krista v našich duchoch. Urobí to tak, ako spôsobil, že Izrael urobil to isté skrze vládnutie človeka ako kráľa namiesto Boha. Prežitie znovuzrodenia bude odmietnuté v prospech pripájania sa k cirkvi. Hlbokosti satanové vošli do toho veku. A vzýšlo z toho ovocie tej hlbokosti satanovej, čím je lož, vraždy a hrozné činy.